O korone sme sa porozprávali s viceprimátorom mesta a emeritným primárom Žiarskeho oddelenia intenzívnej medicíny doktorom Ladislavom Kukolíkom. Doktora Ladislava Kukolíka poznajú nielen Žiarčania a ľudia z regiónu. Patrí totiž k uznávaným odborníkom, preto sme chceli poznať jeho názor na koronu a liečbu tohto ochorenia. Ak by sme mohli na začiatok povedať, aký je rozdiel medzi tým, ak sa človek nakazí vírusom COVID-19 alebo má obyčajnú chrípku. Aký je v tom rozdiel? V čom je ten podstatný, zásadný rozdiel? Bo mnoho ľudí hovorí, že to je vlastne len taká horšia chrípka. Tak skúsenosť ukázala za ten rok, čo ľudstvo na celom svete bojuje proti tejto zákernej chorobe, proti tejto vírusovej infekcii, že na rozdiel od vírusu chrípky, na ktorý tiež ľudia zomierajú, na ich komplikácie, aj na Slovensku každý rok, tak ale na chorobu COVID-19, ktorú vyvoláva koronavírus, áno, zomiera oveľa viacej ľudí. To je, myslím, dosť zásadný rozdiel. A za ten rok u nás môžeme povedať, že nám už zomrelo na Slovensku vyše 7 000 pacientov. Takže tá infekcia koronavírusom je agresívnejšia, postihuje viaceré orgánové systémy a hlavne dôležité je a rozhodujúce je začiatok choroby zachytiť a účinne, komplexne, podľa známych protokolov, ktoré vo svete boli vypracované už od minulého roku významnými, celosvetovými, uznávanými kapacitami, profesormi z intenzívnej medicíny. Jedného spomeniem, doktora Marika zo Spojených štátov amerických. Aj s jeho kolektívom vypracovali protokol na kritickú liečbu choroby COVID-19, a to v profilaxii, na začiatku choroby a v nemocničnej fáze. Tieto protokoly boli prijaté aj na Slovensku významnými lekármi, ako je pán docent Török, emeritný prednosta kliniky anesteziológie a intenzívnej medicíny kardiocentra z Košíc, ako je pán docent Firment, hlavný odborník Slovenskej republiky pre anesteziológiu a intenzívnu medicínu. A práve oni, hlavne oni dvaja, vypracovali takýto pracovný návrh tohto protokolu, ktorý prebrali, upravili to z vlastných skúseností a je k dispozícii pre nemocnice, pre ARA a ISKY v Slovenskej republike. Čo je dôležité, že tento ich nemocničný protokol je užívaný už niekoľko týždňov, mesiacov a má neskutočne výborné výsledky. Toto je veľmi dôležité si uvedomiť a je to nádejné a potešujúce, že nemusí každý zomrieť, ktorý sa dostane do nemocnice a na umelú pľúcnu ventiláciu. Áno, lebo doteraz tie štatistiky boli veľmi nepriaznivé a z 10 pacientov 8 zomreli a 2 prežili. Na pracovisku pána docenta Töröka v Košiciach sú štatistiky, aj keď teda čísla sú relatívne malé, ale sú podporené aj inými pracoviskami už na Slovensku, že pokiaľ sa lieči podľa toho protokolu, u nich je úmrtnosť opačná, že z 10-8 prežije a len 2 zomrú, čo je zásadný rozdiel. Čiže aký je ten protokol? Ak by sme mohli povedať možno už od tej prevencie, keby sme začali. Aká je teda prevencia? No, tak ako všeobecne platí, že prevencia je najúčinnejším nástrojom na chorobu. Áno. A tu treba povedať, že tým veľmi dôležitým nástrojom na prevenciu je posilňovanie našej imunity. To je náš životný štýl. To je športové aktivity, to je stravovacie návyky, veľa prirodzených vitamínov prijímať vo forme zeleniny, ovocia. Áno, ale teraz žijeme v období epidémie, áno, tu na Slovensku, tak k tomu treba a odporúčam k tomu pridať práve podľa protokolu, ktorý vypracovali títo špičkoví intenzivisti, užívať preventívne, profilakticky určité vitamíny, napríklad vitamín D3, vitamín C, zinok, selén, áno.
A v podstate toto sú vitamíny, ktoré nám zvyšujú našu imunitu. V podstate toto viac menej podľa protokolu stačí užívať, keď človek nemá žiadne príznaky ako tej choroby. Toto tak ako na úvod. Áno, a je tu odporúčený ešte k týmto vitamínom ten asi teraz možno najznámejší liek, o ktorom asi celé Slovensko teraz hovorí, ivermektín. Ivermektín, treba povedať, že je liek, ktorý sa vo svete používa 40 rokov. Autori získali Nobelovú cenu, pretože zlikvidovali pandémiu parazitárnych ochorení v juhovýchodnej Ázii, v Južnej Amerike, ako India, Brazília, Bangladeš a tak ďalej ďalšie krajiny, kde tieto črevné parazity sú v hojnom množstve. To znamená, že ľudia za 40 rokov užili miliardy dávok tohto ivermektínu s minimálnymi nežiaducími účinkami. Skutočne s minimálnymi nežiaducími účinkami. A ono sa zistilo, že ivermektín nie je len účinný na tie parazity, vnútorné aj vonkajšie, lebo napríklad pôvodca svrabu je tiež parazit, ale je to tzv. Poviem pôvodca ako vonkajší. Ale jednoducho sa zistilo, že tento ivermektín má aj protivírusové a protizápalové významné účinky. A už je niekoľko mesiacov vo svete odskúšaný a práve v týchto štátoch India, Egypt, Brazília sa na desiatky miliónov ľudí užíva nielen liečebne, ale aj preventívne tento ivermektín spolu s vitaminami. V Indii vláda každému pacientovi, občanovi, ktorý je pozitívne testovaný, zadarmo pošle balíček vitamínov a ivermektínu, aby to profilakticky užil. A má to veľký význam. On potom v podstate má malú šancu ochorieť. Lebo tie štatistiky výskumov a štúdií ukázali, že keď pacient užije ivermektín spolu s ostatnými vitamínami, tak v 93% prípadov neochorie na chorobu COVID-19. Keď ten pacient užije ivermektín spolu s vitamínami a ešte s niektorými liekmi, ktoré spomeniem, tak má 83% šancu, že sa vylieči. A jeho choroba bude buď len s malým, ľahkým priebehom, alebo so stredným priebehom, a len veľmi, veľmi malá časť sa z nich dostane do nemocnice. A toto je zásadné. Včasná profilaxia u nás, keby bola celoštátna, včasná, preventívna, komplexná, intenzívna liečba v ambulanciách. Áno, verím tomu, že by bolo najúčinnejším nástrojom poraziť túto zákernú chorobu. Pretože jednoznačne je to už dokázané, že ako to funguje a účinkuje. Chcem povedať, že ivermektín je nešpecifické antivirotikum. On neúčinkuje len na tento koronavírus. Účinkuje na všetky koronavírusy, účinkuje na všetky kmene, ktoré sa objavili teraz vo svete. To je ako výborné. Áno, a účinkuje aj na iné vírusy. Aj na vírus napríklad určite aj chrípky. Pretože v mojom prípade uvediem, že ja som asi pred týždňom cez víkend bol chorý. Mal som také typické príznaky, ako sa hovorí, virózy. Teplota, slabosť, kĺby ma boleli, svaly ma boleli. No, bol som odvalený, preležal som sobotu, nedelu a jednoducho som si podľa protokolu nasadil všetko. Ja som tie vitamíny užívam už dlhodobo, ale nasadil som si ešte k tomu v podstate ivermektín. Áno, v takej dávke. A vám môžem povedať, že užil som to večer, poviem o 6:00, ráno som stal ako nový človek. Áno. A ešte som to užil o 48 hodín ako ďalšiu dávku a teraz som sa rozhodol, že každé 2 týždne si dám jednu dávku ivermektínu ako profilakticky, tak ako je odporúčené v protokole, aby som sa ochránil spolu s vitamínami, aby som neochorel alebo vo veľmi malej šanci, že by som ochorel. Samozrejme, tu treba povedať ešte zásadnú vec, že ivermektín, samozrejme, že nie je špecifický a zázračný liek, ale jeho skúsenosti pozitívne, či zo Slovenska, ktoré som spomenul, alebo vo svete, nám dávajú obrovskú nádej. Obrovskú nádej, že vieme účinne túto chorobu vo veľkom percentne poraziť.
A viete, keby sme zaviedli to, čo hovorím, že celoštátnu prevenciu, áno, a včasnú ambulantnú liečbu, a vyzerá, že sa k tomu už blížime, ja som veľmi rád. A som veľmi rád, že Slovenská republika patrí medzi možno pár štátov v Európe, kde je povolené tento neregistrovaný liek doviesť, áno, a ho užívať v prevencii a v liečbe choroby COVID-19. Pre nemocnice sú vypracované protokoly, ktoré vypracovali Košičania, spomenutí docenti. A pre ambulantnú sféru sú vypracované protokoly v podstate od tých Američanov alebo od tej spoločnosti, od tej aliancie pre liečbu choroby COVID-19. Je to k dispozícii, áno. A ešte to je dobré, že už sa v podstate toho veľmi aktívne chytili aj všetci ambulantní lekári prakticky a ich vedenie vypracovalo takýto protokol na základe týchto zahraničných a vydali usmernenie na používanie ivermektínu v profilaxii a včasnej liečbe v ambulanciách v Slovenskej republike. Všetko je logisticky výborne pripravené, v nemocniciach ivermektín majú. Jeden problém zatiaľ tu máme na Slovensku, že naši ambulantní lekári sú pripravení, majú odporúčania, ako postupovať, ako indikovať, nie len ivermektín, ale aj celú tú liečbu, ale nemáme v lekárniach zatiaľ ivermektín v dostatočnom množstve. Nejaká jedna várka prišla, asi 9000 balení. Viete, 9000 balení deleno 3000 lekární sú 3 balenia na jednu lekáreň. To je ako smiešné. Hej, ale zachytil som, že ministerstvo zdravotníctva v najbližších dňoch a týždňoch má urobené určité kontrakty na dovoz väčších množstiev ivermektínu a iných ešte aj dôležitých liekov v prevencii a v liečbe, ako je izoprinozín, čo je nespecifický imunostimulans a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že som veľmi rád, že je to u nás takto urobené, lebo európske štáty v podstate sa idú pomaly asi spametávať. Aj Češi v podstate idú pomaličky po našom vzore, áno. A tu je len to treba urobiť. Viete, kto prvý príde, ten skôr žnie. Pretože ivermektín musíme doviesť. Na Slovensku sa nevyrába. Áno. A treba ho doviesť čím skôr, pretože keď sa dopyt či v európskych alebo svetových krajinách ako zvýši, ako môžeme ťahať za kratší koniec, že my máme všetko dávno pripravené, patríme medzi prvých, áno, že sme toto tak ako tu presadili na Slovensku vďaka ľuďom, veľmi im treba poďakovať, ako doktorovi Mesíkovi, docentovi Terekovi, pánovi docentovi Firmentovi, ale aj ďalším. Áno, že tlačili na vládu, aby ten ivermektín, ako sa u nás doniesol a začal používať v profilaxii a v prevencii. Prednemocničnú fázu, keď takto zachytíme, ako som povedal, cez tieto protokoly, verím tomu, že do 2-3 týždňov by to bol zásadný zlom. Nemocnice by si vydýchli, lebo všetcich, verím tomu, že drvivú väčšinu, štatistiky nepustia, však som to hovoril, že 83% pacientov, ktorý bude včasne zaliečený ivermektínom a tým protokolom, nedostane sa do nemocnice. Nemocnice by si konečne vydýchli, ale hlavne by nám nezumieralo toľko ľudí. Takže ako čo ma trápi, že síce ako toto sme my, odborná verejnosť, aj laická verejnosť zatlačili na vládu, viete, ale vláda napríklad celý minulý týždeň sa zaoberala opatreniami, ktoré nám pripravila od stredy. A pokiaľ viem, znovu sa to týkajú len testovania, len lockdownu, áno. A nezachytil som, že by tam bolo povedané, že treba celonárodne, celoštátne sa povenovať profilaxii a včasnej ambulantnej liečbe pacientov podľa protokolov aj spolu s ivermektínom. Toto mi tam chýba. Nož ale nevadí. Išlo to od spodu, išlo to odborníkov, od ľudí. Dosahujeme pomaly ten istý cieľ, áno. Len chýba mi to trošku, lebo medzi odborníkmi sedia doktori, áno. Takže ja som tak čakal, hej, lebo toto o ivermektíne tu už niekoľko mesiacov diskutujeme, je k dispozícii a hovorím, tá aliancia je od marca minulého roku založená.
a ponúka svoje štúdie a výsledky. Takže ako toto ma trošku mrzí, ale na druhej strane hovorím, som nesmierne rád, že Slovenská republika je pomaly top 3 štáty v Európe, kde už máme všetko pripravené, však v nemocniciach už sa to používa. Potrebujeme to dostať do prednemocničnej fázy. Do prednemocničnej fázy. Ivermectin sa odporúča užiť úplne profilakticky aj. To znamená, uvediem príklady. Idem na test a to je jedno, či antigénový PCR. Vyjde mi, že som pozitívny. Ale nemám žiadne príznaky. Ani subjektívne, ani objektívne. To znamená, nemôžem byť chorý. Ja len ten vírus mám v sebe. To ja nie som chorý na chorobu COVID-19. Som len nosič toho vírusu. Jednoznačne ten pacient, ktorý je pozitívne testovaný, by mal zavolať svojmu lekárovi a povedať, že je pozitívne testovaný. A spolu s lekárom, ja osobne, by som mu odporúčil protokol profilaktickej liečby vitamínami a ivermektínom v adekvátnej dávke. A ten ivermektín sa odporúča teda podať 0,2 mg na kilo, poviem prvý deň, a o 48 hodín zopakovať a potom každé 2 týždne túto dávku užiť, aby sme vždycky v krvi mali určitú účinnú hladinu. Áno, keď prídeme do styku v podstate s tým vírusom, aby sme ho vedeli v našom organizme zlikvidovať. Lebo ešte som nepovedal, že ten ivermektín účinkuje tak, že bráni rozmnožovaniu vírusu v ľudskom organizme. Ten ivermektín sa naviaže na tie jeho výbežky, na tie spike proteíny, ktorými práve on sa dostáva do bunky a on je intracelulárnym nutrobunečným parazitom a on v bunke potom si berie energiu od tej bunky hostiteľskej a sa tam rozmnožuje a rozširuje po organizme. Keď to podáme včas profilakticky alebo vo včasnej fáze choroby, keď ešte vírus nie je rozložený v organizme, v bunkách, nie je viazaný na orgánové systémy, nepoškodzujete orgánové systémy, je veľká šanca v podstate na vyliečenie a prežitie. Pretože ten vírus, treba povedať, že v tom je zákerný, že keď sa ako nezachytí včas tá liečba a rozbehne sa to, tak ten vírus v organizme vyvoláva masívnu, nekontrolovateľnú zápalovú reakciu, ktorá je nežiadúca. A ten zápal v podstate je na tých pľúcach, áno, to je zápal, ktorý ničí pľúcne tkanivo, áno. A to je ten veľký problém. Samozrejme, že nemocnice na to sa podávajú lieky proti zápalu, kortikoidy a ďalšie lieky a postupy, ktoré sú určené v tomto protokole. A potom ešte ten vírus vyvoláva systémové zrážanie krvi v krvných vlásočniciach. A krvná vlásočnica je posledná tá cievka, ktorá prinesie kyslík ku každej bunke. A keď teda ten vírus poškodí vnútornú stenu tej vlásočnice, tak sa tam začnú vychytávať krvné doštičky a iné veci, áno, a jednoducho strombotizujú, upchajú vlásočnicu a výsledok je to, že kyslík nepríde ku bunke, keď je toho viac, nepríde k časťu tkaniva, keď je toho veľmi veľa, nepríde do celého tkaniva a tkanivo bez kyslíka nemôže žiť. Väčšina ľudí zomiera na tzv. Multiorgánové zlyhanie, aj takto to podmienené. Takže máme tu, chcel by som tak pozitívne, že máme tu veľkú nádej. Už len jeden krok nám chýba, aby v lekárniach bolo dostatok ivermektínu pre tých praktických lekárov, ktorí to už môžu predpísať, pretože je to povolené ministerstvom zdravotníctva, je to tu dovezené, je to tu indikované na chorobu COVID-19, majú spracované oni svoje postupy, tí obvodní lekári, nemocnice majú odporúčené postupy z košických protokolov, verím tomu, že sa s tým stotožnia, lebo tu nie ide len o ivermektín v tej nemocničnej fáze. Tam ide o komplex iných diagnosticko-liečebných postupov. Umelá plúcna ventilácia. Nie hociaká. Pretože tie plúca, ktoré sú poškodené týmto vírusom, áno, tak sú tak poškodené, že klasická ventilácia nestačí. Na to sú
vyrobené naše slovenské ventilátory v Chirane, Aura sa to volá, značka Aura, áno, ktorých bolo nakúpených vraj 2000 ventilátorov v Slovensku cez to leto, keď sme mali čas, ale sme to nevyužili, že tie ventilátore, ktoré prišli do tých nemocníc, mal byť zaučený personál, lebo to nie je jednoduchý ventilátor. Viete, to je, ako môžem povedať zo svojej praxe, to vôbec nie je tak, že ja ako len tam zapnem a teraz akože choď si ako choď. On má tvoje síce kvalitné softvérové vybavenie, ale musím interpretovať vývoj pľúcneho poškodenia pacienta a tak reagovať s tým ventilátorom. No dobre, ale pán docent Rök aj teraz to ponúka. Áno, ale všetko je to ťažšie, lebo teraz sme v podstate v takej situácii, akej sme. Kým v lete tam mohli ísť bez problémov, áno, ľudia, lekári, niektorí aj boli, ale z viacerých pracovisk neboli a ventilujú asi možno nie tak, ako by mali. Lebo toto je veľmi dôležitý moment. Asi dovolím povedať, že jeden z veľmi rozhodujúcich faktorov, prečo u pána docenta Töröka 8 prežijú a dvaja zomrú z 10, pretože jeho lekári nielenže majú tie ventilátory, on je otcom v podstate toho softvéru, toho ventilátora jedinečného, celosvetového, viachladinovej ventilácie, tzv. Chaotickej. A to vychádza z toho, že máme pľúca nerovnako poškodené, máme viac a menej poškodené pľúca. A do viac poškodených plus treba ináč, ako dostať ten kyslík, ako do menej. A toto vie ten ventilátor so softvérovým vybavením zabezpečiť. Preto hovoríme viac hladinová, chaotická ventilácia. Takže Slovensko v podstate, ako poviem tak, premárnilo určitý čas. Áno. To, čo som teraz spomenul. Ale je tu stále veľká šanca zastaviť hospitalizácie, zastaviť, pribrzdiť úmrtia. Jasné, že ešte, keď aj všetko bude tak, ako je to v protokoloch napísané, ešte stále zomrú ľudia. Ale nezomrie ich toľko, ako keby neboli zaliečení týmito protokolmi. Lebo viete, máme medzi sebou tých veľmi ťažko chorých ľudí, ktorí majú minimálne rezervy kardiálne, majú veľa komplikujúcich ochorení. A tí nám zomierali ako na komplikácie počas chrípkových epidémií. Ale bolo ich len 800 až 1500. Viete, a teraz ako nám zomiera nielenže 7300, ale nám zomierajú aj ľudia, čo nie sú až tak starí. Stredná generácia, 40-50 roční, čo nemajú veľa chorôb. Áno. A verím tomu, že títo sa mali a mohli v podstate zachrániť, keby takýto systém komplexný v štáte nám fungoval. To, čo som pred chvíľou spomínal. Je nejaká zdravotná indikácia pre ľudí, ktorým vôbec lekári by nemali predpisovať tento liek? Ako u každého iného lieku. Na prvom mieste vždycky je napísané v každom letáku o lieku kontraindikované podať tomu, kto je alergický na liek ivermektín alebo ešte aj zložky, ktoré obsahuje ivermektín. Áno, lebo sú tam aj určité pomocné substráty, aby vznikol ten liek buď v tabletkovej forme alebo v paste. Toto je alfa omega. Ja si myslím, že pomaly toto u nás asi ani nemôže existovať, lebo my sme ivermektín, ako tu neužívame ľudský. Áno. No. A potom sú tam tie všeobecné nežiaduce účinky. Toto je, že nesmú užiť ľudia. Opatrnosti. To znamená, že nie, že nemôže. Opatrnosti u ľudí na 65 rokov. Podal som so súhlasom aj 70, aj 80 ročným pacientom ivermektín. Áno. Zabrali im, nemali ani nežiaduce účinky, ani nejaké problémy s tým. Ale hovorím, v letáku je napísané opatrnosti treba ľudí na 65 rokov. V letáku možno nie je napísané, ale zistil som z tých štúdií,
že epileptici, ktorí sú liečení liekmi proti epilepsie, je tam určitá interakcia ivermektínu a týchto antiepileptík, takže tam ako treba určitej opatrnosti z nežiaducich účinkov, ktorých je veľmi málo. Tento ivermektín je výborne tolerovateľný. Nežiaducich účinkov má tak, ako každý iný liek, ale ja som ešte ani od nikoho nepočul, ktorí prešli mojim odporúčením, áno, že by mali, ale to treba vedieť. Bolesť hlavy, vyrážky, hnačky, hej, nejaká závrať, áno, čo všetko by malo byť prechodného rázu. Takže práve, že je veľmi bezpečný, výborne tolerovateľný a s minimum nežiaducich účinkov zatiaľ ukazuje, áno, a všetky vekové kategórie. Nedoporučuje sa deťom, samozrejme nedoporučuje sa malým deťom, myslím, že pod 15 kg. Tak to mám nejak zafixované, alebo pod 15 rokov, teraz ako toto presne neviem povedať. No a jasne sú mimo toho v podstate tehotné, kojace. Tam nie je zistené, hej, lebo v podstate ten liek teraz sa začal užívať v podstate na ten COVID-19, takže tie štúdie. Chcem povedať, že to, čo sa vypracovali tie protokoly tými americkými a inými svetovými špičkami, všetko sa vyvíja, to je živý materiál. Všetko sa hodnotí, vyhodnocuje tak, ako pri iných chorobách. A aktuálne sa to vždycky podľa výsledkov a skúseností klinických upravuje. Áno, ale zatiaľ platí, tieto protokoly platia, ktoré obsahujú to, čo som aj spomenul. Áno, a musím povedať, že to funguje. Toto je na tomto také, pre mňa také pozbudivé a zadosťučinenie, že som vedel veľa ľuďom poradiť, aj pomôcť v podstate s tým ivermektinom. Už od 23. januára minister zdravotníctva vydal rozhodnutie, že môže sa na Slovensko doviesť neregistrovaný liek ivermektin a používať v indikáciách na COVID-19. Takže forenzne je to absolútne v poriadku. Chyba je len v tom, že dal takéto rozhodnutie a ivermektín ale nedoviezol zatiaľ v dostatočnom množstve. Že náš pán primátor Antal, musím povedať, že mimo toho, že je nelekár, áno, tak sa mimoriadne aktívne zaujíma o túto chorobu, aj o túto prevenciu a liečbu. Bol jeden z prvých, ktorý upozornil na to, že doktor Mesík v podstate hovorí už od minulého roku, že je tu na svete, vyzerá byť veľmi účinný liek, ten ivermektín. A viem, že pán primátor aj urobil určité kroky na dovoz tabletiek pre občanov mesta Žiar nad Hronom a pracuje na nich. Záverečné slovo je občanom, chcem povedať, pozitívnu informáciu, ktorú som dneska tuto pre ATV uviedol, že je tu obrovská nádej, áno, že je tu účinný liek a protokoly, ktoré fungujú, a môžu sa ľudia vyliečiť a zachrániť. Nemusia sa dostať vôbec do nemocníc, tak ako som to vysvetlil. Len to treba ešte počkať, áno, alebo nepočkať a potom zháňať ten ivermektín buď z Rakúska, buď nejak z Egypta, z Indie a tak ďalej. A tak ako vieme si pomôcť, alebo veterinárne prípravky ivermektínu. Držím nám všetkým palce, že to dáme a že bude lepšie. A ja som optimista. Máme marec. 1. marec. Paráda. Áno, tak ako slnečko svieti, čo je veľmi dôležité proti vírusom. Takže spolu so slnečkom, spolu s premorením, spolu s očkovaním, spolu s týmto systémom prevencie účinnej liečby, ja verím, že do mesiaca Slovenská republika je zlomená zásadne ako v počte infikovaných aj v počte úmrtí. Všetko dobre prajem.